Dobrý deň, rád by som vás privítal na dnešnom webinári, ktorý sa volá Supermarkety v digitále. Budeme sa ešte chvíľku pripájať, tak budeme ešte chvíľku rozprávať len také uvítacie veci. A dnes na tomto audite našim hlavným cieľom je predstaviť vám príležitosti v online marketingu, ktoré vidíme špeciálne pre značky obchodných reťazcov, takých, ktorí predávajú potraviny, čiže supermarkety, hypermarkety a podobné vlastne reťazce obchodov. Rád by som vás upozornil, že tento webinár sa nahráva. Poprosím ťa, si sa na ďalší slajd. Čiže nemusíte si robiť nejaké extrémne poznámky. Dostanete nahrávku, dostanete aj prezentáciu. A keď sa chcete čokoľvek opýtať, tak otázky môžete klásť cez Slido, kód udalosti supermarkety, čiže slido.com a supermarkety. Ešte vám ukážem to, ako sa tam môžete pripojiť. A okrem možnosti dávať otázky, tak cez Slido budete môcť aj interagovať s tou prezentáciou, čiže budeme mať na vás rôzne otázky aj my, čo si myslíte, a budeme to vlastne ukazovať všetkým zúčastneným. Predstavím seba a moju kolegyňu. Moje meno je Jan Laurenčík a pracujem ako senior konzultant v Basta Digital. Basta Digital je výkonnostná marketingová agentúra. Okrem toho som aj Google Certified Trainer pre špecializáciu Google My Business. S viacerými z vás som sa už na LinkedIne prepojil, ale pokiaľ budete mať záujem aj ďalší, tak veľmi rád na LinkedIne si ma nájdete, buď v prezentácii máte link, alebo napíšete Jan Laurenčík. A takisto na Twitteri väčšinou publikujem občas nejaký obsah. So mnou bude na tomto webinári moja kolegyňa Silvia Balečíková, ktorá je junior konzultantka v Basta Digital, a takisto si môžete nájsť na LinkedIne. Teraz vám ukážeme, ako sa môžete pripojiť na Slido, čiže dáte slido.com, napíšete event code supermarkety a pomocou tohto nástroja budete môcť počas tohto webináru klásť otázky. Hneď na ďalšom slajde bude otázka, ktorú ale ja mám na vás, a tá otázka znie: do ktorej taktiky v digitále sa plánujete obuť v roku 2022? My tu budeme hovoriť o príležitostiach v digitálnom marketingu tak, ako sme ich identifikovali my. A mňa zaujíma, že ktoré považujete za prioritné vy. My sme tie príležitosti v digitálnom marketingu, my sme ich určovali, alebo teda hľadali sme ich takým spôsobom, že sme si pripravili relatívne veľké množstvo verejne dostupných dát o vás, o značiek supermarketov. A v tejto prezentácii uvidíte skôr takú ochutnávku. Čiže to, čo sa nám zdalo najzaujímavejšie, máme tých dát ešte oveľa viac. A teda vidím, že už to tam divoko naskakuje. Zatiaľ 10 ľudí hlasovalo o tom, do akej taktiky v digitále sa plánujete obuť v tomto roku. A ešte sa to tam neustálilo, ale už vidíme nejaké také veci, za ktoré hlasuje najviac vás. Už tam je 13-14 hlasov a vyzerá to tak, že teraz v tejto chvíli je na čele obsahový marketing, ale to už o 30 sekúnd nemusí platiť, tak ešte chvíľku to necháme. Predtým, ako dám slovo mojej kolegyni Silvii, aby pokračovala a aby vám ukázala tie príležitosti, ktoré sme identifikovali my, môžete hlasovať pokojne ďalej, ako sa pripájate. Pripomínam, že možnosť pripojiť sa je slido.com, slido.com a event code je supermarkety. Slido budeme používať celý čas a rovno tam môžete dávať aj otázky, keď vás niečo bude zaujímať. Na konci to zodpovieme. A vidím, že už máme celkom veľa hlasov a aj väčšina z tých, ktorí sa chceli pripojiť na webinár, sa pripojili. Takže môžeme začať. Vyzerá to tak, že obsahový marketing v tejto chvíli kráľuje pred reklamou vo vyhľadávaní a sociálnymi sieťami. Online video je prekvapivo pre mňa na konci. Takže si sa, prosím ťa, pusti sa do toho a ukáž našim hostkám a hosťom na tomto webinári, aké príležitosti sme v online našli my. Ďakujem za slovo. Tak poďme na to. Teraz vidíme príležitosti alebo oblasti, ktorým sme sa venovali. Teda prvé dve sú skôr nie ako také príležitosti, ale skôr taký uhol pohľadu na to, čo ľudí zaujíma v súvislosti so supermarketami, a ostatné sa teda týka skôr nejakých ďalších taktík, ktoré si ešte postupne prejdeme.
Skôr teda, ale než prejdem na tie konkrétne príležitosti, tak by som rada ukázala podiel na trhu. Podiel na trhu sa dá už predikovať, a to tak, že sa dá sledovať aktívny online dopyt. Čo tým aktívnym online dopytom je myslené, je to, že keď niekto vyhľadáva na Google vaše brandové výrazy, to znamená, že napríklad Lidl, Petržalka alebo iné, tak všetky tieto dáta Google teda sleduje a my ich vieme vyhodnocovať. To, ako sa to dá vyhodnocovať, je pomocou novej metriky, ktorá sa volá Share of Search. Share of Search je niečo, čím sa za posledný rok a pol zaoberá dosť veľa špičkových európskych marketérov. Dejú sa aktuálne viaceré výskumy a to najdôležitejšie, čo sa z nich zistilo, je teda, že táto metrika stabilne predikuje podiel na trhu niektorých spoločností, niektorých odvetví. Ešte skôr, ako sa k tomu dostaneme, ako to vyzerá, tak by som rada povedala, že tá predikcia je spoľahlivá v zmysle toho, že či podiel na trhu rastie alebo klesá, ale share of search sa nemusí rovnať presne podielu na trhu, ale predikuje teda ten vývoj a zároveň share of search ho predikuje v istom časovom predstihu. A ten časový predstih je najčastejšie niekoľko mesiacov a zároveň pri rôznych segmentoch alebo rôznych aj konkrétnych spoločnostiach môže byť odlišný. Čiže ešte teda stále skôr, než sa dostaneme k tomu, ako to presne vyzerá, by som sa vás rada spýtala alebo poprosila, aby ste zoradili značky supermarketov alebo reťazcov, ktoré si myslíte, že ľudia najviac spontánne hľadajú v súčasnosti. A zoradite ich prosím od najhľadanejšej po najmenej hľadanú a urobíte to tak, že zostanete prihlásení na slido.com alebo si ho opäť otvoríte a zadáte kód udalosti supermarkety. Tak chvíľku počkáme, kým sa nám nazbiera niekoľko ďalších odpovedí. Už ich máme 12, 14, ste celkom rýchli. Tak takto to vyzerá. Že si myslíte, že najviac ľudia hľadajú Lidl, potom Kaufland, Tesco a Billu. A už pomaly túto anketu uzavrieme a môžem vám teda povedať, že ste sa dosť presne trafili. Čiže to, ako vyzerá ten share of search alebo tá metrika, ktorá predikuje ten podiel na trhu, vyzerá teda takto. Vidíme, čiary reprezentujú ten jednotlivý podiel konkrétnych reťazcov, ako sa vyvíja ich aktívny online dopyt a mali ste pravdu. Lidl je prvý, Kaufland v roku 2020 už predbehol Tesco a na štvrtom mieste je Billa. Takto môže vyzerať zobrazenie, aj keď sa pozrieme na porovnanie v roku 2021, s minulým, teda s predchádzajúcim rokom, väčšina reťazcov rástla, niektoré tie najväčšie trochu im podiel klesol, ale v zásade zostávajú celkom stabilné, čiže aj takéto dáta vieme zbierať, vieme zobrazovať. Niektoré spoločnosti v zahraničí dokonca tieto dáta používajú aj pri záverečných alebo plánovacích stretnutiach spolu s investormi. A na základe týchto metrik sa u niektorých spoločností odvíja aj naozaj investovanie do marketingu. Takto vyzerá report Share of Search. My sme pre vás spravili ukážku, nájdete ju na bit.ly / SOS / potraviny. Je to živý report, dajú sa filtrovať niektoré dáta, môžete si to po webinári pozrieť a zhodnotiť, čo si o tom myslíme. Keby ste sa o tej metrike chceli niečo viacej dozvedieť, tak tu je niekoľko zdrojov, ktoré aj od nás vyšli. My aktívne sledujeme novinky a nové výskumy ohľadom tejto metriky a radi ich s vami zdieľame aj prostredníctvom iných webinárov, takže môžete si vypočuť alebo prečítať niečo viacej na našich kanáloch. Tak
Poďme na tú prvú oblasť. My sme sa pozerali na letáky a akcie, pretože si myslíme, že je to extrémne dôležité a zrejme to tak naozaj bude, pretože to hovoria aj dáta. Videli sme teda 500 rôznych vyhľadávaní týchto letákov alebo akcií jednotlivých reťazcov. To znamená, že keď niekto hľadá na webe, teda na Google, napríklad jednota leták alebo Kaufland aktuálna akcia. To, že je to dôležité, značí aj to, že hľadanosť, alebo ako často to teda ľudia v priemere robia mesačne, je pre všetkých vás v objeme skoro 2,5 milióna krát mesačne. Je to teda obrovské množstvo a je dobré tomu vedávať teda adekvátnu pozornosť. Na tomto grafe vidíme rozdelenie tej hľadanosti pre jednotlivé reťazce, čiže trošku to aj kopíruje ten aktuálny share of search, alebo možno teda aj ten podiel na trhu, pri ktorých reťazcoch teda najviac ľudia letáky vyhľadávajú, alebo akcie. Čo teda sa deje, keď ich vyhľadajú? Tak na Google to môže vyzerať takto. Vidíme tam textové výsledky, z ktorých niektoré sú reklamy a niektoré sú teda tie organické, neplatené výsledky, ktoré sa dajú zlepšovať optimalizáciou pre vyhľadávače. Čo je však blbé, že keď napríklad pri hľadaní jednota leták je, že človek sa nedostane na web samotnej kúpy jednoty, ale dostane sa na nejaké katalógy, ktoré tieto letáky od rôznych reťazcov zhrňajú a zobrazujú. A nie je to problém len kúp jednoty, tento podobný problém majú 4 reťazce, ktoré prenechávajú značnú časť tých svojich brandových vyhľadávaní nejakým cudzím katalógom. Tu vidíme, koľko percento je, čiže CBA reťazec takmer všetky hľadania letákov venuje iným webom a neťaží maximum z tej svojej brandovej hľadanosti a zo svojho záujmu. Tu vidíme, s kým teda súperíte, aké portály alebo katalógy sa tam zobrazujú. Ponechali sme tam aj vaše weby, aby ste sa vedeli porovnať, čiže akčné letáky v tomto prípade berú celkovo za všetky vaše brandové vyhľadávania dokopy najväčší podiel cez 15%. Zaujímavé je teda, že 4 najväčší hráči, ktorými sú Lidl, Kaufland, Metro a Tesco, si tú návštevnosť nenechávajú na náhodu, zobrazujú aj svoje vlastné reklamy vtedy, keď niekto hľadá zrovna leták alebo akciu. Hoci sme videli, že väčšina z týchto webov nestráca až tak veľa tej možnej organickej návštevnosti. To znamená, že medzi tými výsledkami sa musí vyskytovať na tých vyšších miestach. Prejdeme teda na lokálne vyhľadávanie predajní. Čo tým myslíme? Sú to pojmy, keď niekto vyhľadáva váš reťazec v spojitosti s lokalitou, v ktorej by ho možno chcel navštíviť, čiže napríklad hľada Lidl v Handlovej alebo Tesco v Petržalke. My sme pozbierali 1900 takýchto teda vyhľadávaní, vždy sa týkajú iba takých slov, kde reálne tie predajne máte, čiže spájame ich s takými mestami alebo obcami, v ktorých sa vaše pobočky nachádzajú. Opäť to nie je niečo, čo je zanedbateľné. Nehľadá sa to síce 2,5 milióna krát ako letáky alebo akcie mesačne, ale hľadanosť je tam asi 450 tisíc krát mesačne. Čiže opäť tu vidíme ten podiel toho, koho predajne sú najčastejšie dopytované, čiže najviac je to Tesco, Lidl, Kaufland a potom už menší podiely Billa a Kúp jednota. Čo sa teda deje v tom Google, keď niekto hľadá takéto pojmy, je, že opäť vidíme textové výsledky. Toto už najčastejšie teda bez tých reklam. My sme sa pozreli aj na nejaké reklamy, nezaradili sme ich do tejto prezentácie, pretože ich bolo naozaj veľmi malinko. Čiže väčšinou sa spoliehate na to, že niekto si tie informácie nájde
na buď vašom webe, alebo možno na iných. Čo teda opäť nie je veľmi ideálne, je, že keď sa pozrieme na tie textové výsledky na ľavej strane, tak pri zrovna Lidl handlovej, tam opäť web Lidlu nedominuje, kde ten človek by mohol chcieť nájsť tie naozaj spoľahlivé informácie o predajni, či už sa to týka možno konkrétnej adresy, pokiaľ v handlovej nežije, alebo či sa to týka možno otváracích hodín, alebo možno konkrétnej akcie na tej predajni. Nech už hľadá čokoľvek, tak na web Lidla sa až tak ľahko nedostane. Viem, že vidíme lokálny profil na pravej strane, k tomu sa dostaneme trošku neskôr. Opäť teda nie je to problémom iba Lidla, ale aj iným veľkým hráčom uchádza značná časť vašej brandovej organickej návštevnosti, teda možnej návštevnosti. Je to nie veľmi dobré, pretože zo skúsenosti vieme, že získavať návštevnosť alebo maximum z toho potenciálu na vlastnú značku je to najjednoduchšie, čo môžete urobiť, keď svoje weby prispôsobíte. Teraz vidíme teda, že kto najviac stráca tej svojej potenciálnej organickej návštevnosti, čiže keď niekto hľadá predajne CBA, tak väčšinou sa nedostane na web CBA. Pri Lidli polovica hľadaní, tak to končí na iných weboch a tak ďalej. Čiže toto sú objemy možnej návštevnosti, ktorú naozaj strácate a viete ju využívať aj ďalej. Ak si myslíte, že nie, tak dá sa využívať v iných marketingových aktivitách. Napríklad, keby ste chceli tomuto publiku, ktorý váš web navštevuje, ukazovať možno spätne nejakou reklamou, možno nový leták a tak ďalej, čokoľvek, čo potrebujete, viete ich vyzvať k prihláseniu sa na newsletter, ktorému sa všetci takmer venujete. Čiže viete s tou návštevnosťou ďalej pracovať, je to tá najjednoduchšia, ktorú môžete získať, ale uchádza vám cez prsty. No a komu ju teda prenechávate, sú to katalógy a podľa môjho názoru sú nespoľahlivé. Keby ste si otvorili napríklad katalóg otváraciehodiny.sk, tak vidíte tam upozornenie, kde sa nezaväzujú ani k správnym informáciám. Čiže človek, keď si to prečíta a pokiaľ je možno nejaké špeciálne obdobie ako lockdown a tak ďalej v poslednej dobe, ktoré mávame, tak opäť môže sa vrátiť späť do vyhľadávania a hľadať iný zdroj a relevantnejší a snažiť sa tie praktické informácie nájsť, čo môže, pokiaľ je to komplikovaný proces, tak môže to vyústiť k nejakým negatívnym k negatívnejšiemu vzťahu s tou značkou alebo s reťazcom. Čiže tu vidíme podiel tej organickej návštevnosti, ktorú zrejme získavajú weby. Opäť sme tam nechali zaradené aj vaše weby, aby ste mali benchmark, vedeli si to predstaviť, kto koľko približne získava. Čiže tou druhou stranou na Google vpravo, to, kam človek sa teda môže ešte dostať, pokiaľ si googlí tú konkrétnu predajňu v meste, tak je teda lokálny profil, kde teda naozaj sa vaše profily zobrazujú. Nemáme naozaj hromadne preskúmané, že či všetci majú vytvorené všetky profily, ale veľa z nich sme videli. A naozaj sa zobrazujú, čiže to je ďalšie miesto, ktorým môžete vy relevantne poskytnúť naozaj aktuálne a spoľahlivé informácie. A často, keď človek vidí tento profil, tak sa chce priamo prekliknúť na tú webovú stránku, pretože možno nie všetci dôverujú tým informáciám, ktoré zobrazuje Google, a to možno najmä v tých hektickejších časoch, kedy sa očakáva, že tie otváracie hodiny sú možno zmenené. Čiže preto je dôležité, aby človek sa dokázal prekliknúť na web a nielen na web, na nejakú homepage, ale úplne ideálne na konkrétnu stránku pobočky na webe. A to teda okrem Teska a Metra nikto nemá vyladené, je to veľká škoda. Tu vidíme takú tabuľku, ktorá možno na prvý pohľad je troška náročnejšie na navnímanie, ale poviem príklad, teda prvý riadok, kde vidíme Tesco. Vidíme, že v priemere ho nikto nepredbehne vo vyhľadávaní,
To znamená, že keď niekto hľadá predajňu Teska, tak väčšinou sa naozaj dostane priamo na web Teska, pretože má Tesco vytvorené URL adresy jednotlivých pobočiek, alebo má aj nejaký zoznam alebo mapu predajní. Sú tam všade zverejnené aj otváracie hodiny a z lokálneho profilu sa naozaj dá pekne prekliknúť priamo na pobočku. No a v tých lokálnych profiloch ešte chvíľku ostaneme, pretože hoci sa môže zdať, že nie je tam čo robiť, tak opak je pravdou. Takto vyzerajú tie lokálne profily napríklad v mape, čiže buď sa zobrazujú priamo vo vyhľadávaní, alebo sa zobrazujú v mape. Každý sme ich určite už videli aj používali. Čo sme si všimli, že viacerí z vás tvrdíte, že hodnotenia a recenzie alebo názory zákazníkov sú dôležité, že túto spätnú väzbu získavate. Čo je teda veľmi výhodné pre vás, tak veľa spätnej väzby priamo v týchto lokálnych profiloch máte. Tu vidíme prehľad toho, koľko recenzií majú jednotlivé reťazce v lokálnych profiloch, v tých, ktoré sme my videli. Neskôr uvidíme v tabulkách aj konkrétny počet tých profilov, ktoré sme skúmali pri jednotlivých reťazcoch. Toto je teda ten súhrný prehľad a je ich teda naozaj veľa. Nebýva zvykom, že niekto má 80 000 takmer recenzií v pobočkách. Na tomto grafe vidíme, ako veľmi dobré sú tie hodnotenia, aké je teda priemerné hodnotenie. Čiže čím viac je gulička vpravo, tým lepšie hodnotenie. A čím viac je tých hodnotení, tým vyššie sa nachádza tá gulička. Čiže tam, kde by som ja chcela byť, je vpravo hore. Vidíme, že je tam nie veľa webov. Minimálne byť vpravo a mať dobré hodnotenia vám určite pomôže, ale tých hodnotení je tam dosť veľa a je tam dosť veľa takých, ktoré nie sú ani dobré a dokonca sa teda na ne ani neodpovedá. Pozreli sme sa, že aký je podiel zlých hodnotení pri jednotlivých reťazcoch. Vidíte, že takmer pri každom je to naozaj dosť veľká časť. Aj tie najmenšie hodnoty sú stále celkom veľké. Za tie zlé hodnotenia považujeme také, ktoré majú 3 a menej hviezdičiek. Tak, čiže pokiaľ radi sledujete názory alebo nejaké vhľady vašich zákazníkov, tak práve v týchto profiloch ich nájdete veľa a možno zrovna veľmi podnetných kvôli tomu, že to zvykne človek napísať krátko potom možno, čo sa mu skúsenosť stala. Čiže z nášho pohľadu nikto z vás nevenuje adekvátnu pozornosť firemným profilom. Vidíme to aj na ďalších miestach, ktoré sa tam dajú nejakým spôsobom vyplňať alebo udržiavať. Sú to už len napríklad názvy tých profilov, ktoré sú nejednotné, keď človek vyhľadáva jednotlivé predajne, tak vidí vždy iný názov, čo niekedy vo finále môže pôsobiť až zmetočne, hlavne to pôsobí celkom neprofesionálne, ako keby sa o to nikto nestaral. Tu vidíme teda počet rôznych variantov názvov, ktoré sme videli pri jednotlivých reťazcoch. Ďalej, čo v tých profiloch často chýba, sú napríklad telefónne čísla na predajňu alebo konkrétny web pobočky, teda pobočka chýba vo väčšine profilov, ale aspoň web reťazca, aspoň tá homepage tam chýba tiež. Čo to z našej skúsenosti značí je, že keď robíme audity lokálnych profilov, tak pokiaľ niekto nemáva vyplnené tieto informácie alebo bývajú niektoré polia nejednotné, veľakrát nájdeme teda veľký nesúlad aj čo sa týka
otváracích hodín, čo nie je teda dobré pre ľudí, pretože to spôsobuje opäť nejakú negatívnu reakciu, pokiaľ príde niekto na miesto, kedy predajňa je zatvorená. A dokonca veľakrát teda existuje veľa profilov pobočiek, ktoré reálne už napríklad neexistujú, alebo pre tie, ktoré už existujú, ešte tie profily neboli založené. Čiže veľakrát tam býva čo ladiť. Tu vidíme opäť prehľad reťazcov, kde chýba najviac informácií, čo sa týka teda telefónnych čísiel alebo webových adres. Čo je super, je, že okrem týchto praktických informácií môžete do tých firemných profilov dostať aj vlastný obsah, ktorý vy chcete tam mať, ktorý je pre vás dôležitý. Ja si myslím, že dôležité sú určite tie letáky, ale môžu to byť aj iné typy obsahu, ktorý vytvárate. Čiže sú to letáky, napríklad súťaže alebo akcie, a tie sme teda komunikované v profiloch nevideli. Ako sa to dá komunikovať? Mám tu ukážku čerpacej stanice Slovnaft, ako to vyzerá, keď niekto komunikuje nejaké svoje akcie, má to rôzne typy vzhľadov, dá sa tam napísať aj konkrétny popis, nastaviť časové rozmedzie platnosti akcie a tak ďalej. Dá sa to všetko robiť dokonca hromadne pre všetky pobočky, ktorých sa to týka, a pomerne rýchlo. Moja ďalšia otázka na vás je, že či ste vedeli, že je možné jednoducho publikovať aktuálny leták vo všetkých profiloch predajní v mapách Google, tak prosím, pripojte sa opäť na slido.com hashtag supermarkety. Už máme 10-13 odpovedí, zatiaľ väčšina z vás nevedela, že je to teda možné jednoducho publikovať, tak sme radi, že sme vám povedali niečo, čo ste doteraz nevedeli, čiže naozaj väčšina z vás zatiaľ to ešte nevedela. Niekto to používa, my sme to teda neobjavili, alebo možno sme to neskúmali v správny čas, kedy to tam bolo zrovna nastavené, ale je veľmi dobré, keď to používate. Ja teda ukončím tú anketu, ďakujem za odpovede a ideme ďalej. Ďalším spôsobom, ako teda môžete niektoré informácie, ktoré chcete vy komunikovať, je reklama priamo v mapách, čiže volá sa to, doteraz sa to volá lokálna kampaň. Videli sme, že Kaufland ju využíva a pri iných spoločnostiach sme si to zatiaľ nevšimli, čiže aj toto je ďalší spôsob, ako sa to tam dá dostať. Tak, čo je dôležité, aby ste mohli tieto lokálne profily ladiť a zlepšovať, je dôležité teda ich vlastniť, naozaj ich mať zgrupené všetky pod sebou, mať k ním prístup, a je potrebné, aby tie pobočky boli overené. Tento proces vieme, že nie je úplne najjednoduchší, ale dá sa s ním celkom pekne v pomerne krátkom čase popasovať. Čiže tu vidíme opäť ešte prehľad reťazcov, pri ktorých evidujeme, že je pravdepodobné, že tie profily nie sú overené, to znamená, že ich zrejme buď vznikli organicky, Google ich založil sám, alebo ich možno založili iní ľudia, a to možno čítať z toho posledného stĺpca, kde vidíme, že počet pravdepodobných vlastníkov tých profilov, to znamená, že počet ľudí, ktorí ten profil založili alebo ho aktuálne vlastnia. Čiže je to naozaj veľa. Ideálne je tam mať jedného vlastníka, ktorý to má všetko pod palcom, a prístupy už môžu mať vždy tie oprávnené, relevantné osoby. Tak. Poďme na ďalšiu časť, a to je tvorba a šírenie obsahu. My sme sa pozerali na obsah, ktorý tvoríte, buď na svojich blogoch, alebo magazínoch, alebo portáloch, čiže nemusí to byť len na vašom webe, ale môže to byť aj nejaký váš magazín. Napríklad pre Lidl je známa kuchyňa Lidla, pre Billu, kulinárium a tak ďalej. Čiže my sme sa pozerali na to,
čo tam tvoríte. Väčšina z toho tvoria recepty, ale sú tam aj nejaké pridružené témy a pozreli sme sa teda na 9000 rôznych slov, ktoré reprezentujú témy, ktoré dokopy vytvárate a zistili sme teda, že z celkovej možnej návštevnosti, ktorú by ste mohli získavať organicky, kvôli tomu, že ten obsah tvoríte, tak iba 10% končí na niektorom z vašich webov. Všetko ostatné si berú nejaké iné weby, možno nejaké receptáre a tak ďalej. Ale ten podiel supermarketov je veľmi, veľmi nízky. Z toho malého podielu Lidl berie asi polovicu. Ako to vyzerá, teda keď niekto hľadá niečo, o čom vy píšete na tých blogoch, je to napríklad avokádová pomazánka, vidíme, že sa aj často hľadá mesačne. Vy na to tvoríte obsah, je vás viacero, ktorí niečo podobné máte. Keď to niekto však vyhľadá, tak sa tam nevždy zobrazuje ktokoľvek z potravín. Čiže opäť je tu troška nevyužitý ten potenciál, keď už ten obsah tvoríte, tak je dobré čerpať z neho čo najviac, aby bol naozaj šírený. Podobná situácia je napríklad, keď niekto hľadá recept na bábovku, tu tvoríte nielen textové recepty, ale veľa z vás teda tvorí aj videorecepty, ktoré ich tvorba musí byť naozaj ešte podstatne náročnejšia na čas, aj prípravu, aj spracovanie, ale opäť sa tam nenachádza vo vyhľadávaní ani jeden z vašich receptov. Čiže to, čo to nám značí, je, že naozaj veľa času a energie venujete k tomu, aby ste ten obsah vytvárali. On je pravdepodobne aj veľmi dobrý, ale nevenujete už dostatočne veľa pozornosti potom jeho šíreniu. Takto to teda vyzerá súhrne. Modré stĺpce reprezentujú, koľko obsahov sme my sledovali alebo našli pri jednotlivých reťazcoch. A teda červené stĺpce značia podiel toho, čo by ste mohli získať. Čiže keď niekto získa 3%, tak má ešte dosť veľký priestor toho, čo by z toho obsahu mohol vyťažiť. Veľa teda tých obsahov je tvorených aj vo forme videí, takže sme sa pozreli na recepty, ktoré máte zavesené na svojich YouTube kanáloch. Čiže opäť modrý stĺpec reprezentuje počet tých videí. Tu nie sú nejaké markantné rozdiely, ale veľký rozdiel je medzi Lidlom a všetkými ostatnými reťazcami, ktorého recepty získavajú naozaj veľký počet videní. Teda ten červený stĺpec reprezentuje priemerný počet videní jedného receptu, čiže naozaj je tam obrovský rozdiel. To sa dá zabezpečiť buď tým, že napríklad aj to video sa zobrazuje v tých výsledkoch vyhľadávania, alebo tým, že ho napríklad podporíte platenie, alebo tým, že sa možno nejakým organickejším spôsobom šíri, alebo ho šírite teda inými kanálmi a je teda obľúbenejšie, častejšie pozerané. Čiže pre veľa ostatných reťazcov je YouTube predstavuje veľkú príležitosť na väčšie šírenie svojho obsahu. No a poďme sa pozrieť na predposlednú časť, ktorou sú sociálne siete. Pozreli sme sa na ne troška tak vo všeobecnosti, či tam prispievate nejakými typmi príspevku. A teda výsledkom je, že áno, prispieva každý, avšak pre väčšinu z vás si myslíme, že efekt z toho nie je veľký. Prečo si to myslíme? Je to na základe toho, čo vidíme na tomto obrázku, kde modré čiary predstavujú počet tých príspevkov, ktoré ste vypublikovali na Facebooku za posledných 12 mesiacov a všetky ostatné farebné stĺpce reprezentujú nejakú formu interakcie ľudí s tými príspevkami. A vieme teda, že nežijeme vo svete len lajku, zdieľaní komentárov a tak ďalej, avšak veľmi to značí to, či ten obsah sa dostane k ľuďom, pretože veľakrát zvyknú nejakým spôsobom zareagovať, alebo či sa nedostane. Určite je možné, že niektoré typy obsahu nemusia mať
sa nemusia prejaviť takýmito metrikami, napríklad pokiaľ chcete, aby sa preklikávali na váš web, ale pri väčšine je dobre určite sledovať ten pomer. Čiže väčšina reťazcov, ktoré sa pohybujú už minimálne v pravej polovici, tvorí síce veľa obsahu, ale zdá sa, že nedbá na jeho šírenie. Podobná situácia je teda aj na Instagrame, tam už menej z vás prispieva a ešte menej z vás získava za to nejakú interakciu ľudí. Ostaneme ešte na YouTube, už som ukazovala, ako sa vyvíjajú recepty. Pozreli sme sa teda aj na reklamy, ktoré sú tam zavesené, sú tu teda väčšinou reklamy, ktoré bežne vydávame aj v televízii. Vidíme tam teda v modrých stopcoch počet tých reklam, kde Lidl kráľuje, ale to, čo ten, kto kráľuje teraz s tým počtom videní reklamy, je kúp jednota a predpokladám, že je to vďaka obľúbeným reklamám slovenských bačov. Takže opäť je to niečo, kde niekto z vás tvorí veľa takých reklam, ale nie všetky sú častokrát aj videné. Ďalej sme sa pozreli na reklamu na sociálnych sieťach, v zmysle Facebooku alebo Instagramu. Tu vidíme taký kompletný prehľad reťazcov. Pozreli sme sa, aké využívate umiestnenia tej reklamy, čiže na ktorom mieste sa zobrazujú a aké ciele reklamy sa zdá, že si nastavujete alebo o čo stojíte. Čiže všetky tie polia, ktoré sú sivé alebo červené, reprezentujú, že konkrétny reťazec sa tým pravdepodobne nezaoberá a ostatné áno. Čo sa týka tej aktívnej správy, tak je vidno, že keď Tesco, Kaufland a možno ešte teda Lidl, tam má výrazne väčší počet reklam ako niekto ostatný, tak sa dá z toho možno aj troška súdiť tá prepracovanosť tých reklam a tak ďalej. Alebo je tu napríklad zaujímavé, teda, že v čase, keď sme to sledovali, tak iba 6 z vás promovalo aj príspevky, ktoré sme videli pred chvíľou na tých grafoch s veľa stopcami, tak 6 z vás ich promuje a podporuje aj platenie. Tu sú ukážky nejakých typov reklam, ktoré nás zaujali, ktoré neboli až také bežné, napríklad keď Lidl robí HR kampaň na Facebooku, Tesco sa zameriava na veľmi špecifické publikum, čo sa nám veľmi páči, Terno oslovuje aj možných firemných B2B teda zákazníkov. Tu sú príklady nejakých reklam, ktoré nepovažujeme za veľmi vhodné, niektoré sú možno staré, možno text, ktorý sa s nimi spája, by sa dal zlepšiť, alebo sa tu vyskytuje nejaká zvláštna taktika, kedy ten užívateľ sociálnej siete môže dostať ten obsah iba v prípade, že si lajkne stránku a ten konkrétny príspevok vyhľadá. Poďme teda na poslednú časť a to je e-mailový marketing. My sme sa prihlásili do 10 newsletterov za 60 dní, nám ich prišlo 121, čiže opäť veľké množstvo správ. Čo nám udralo do očí, že teda 4 z vás nedodržiavajú nejaké základné legislatívne pravidlá, ako sú double opt-in a zrejme možno ani nesleduje výkonnosť. To vidíme v takejto prehľadovej tabulke, kde je zaznačené, do ktorých newsletterov teda sme boli prihlásení. Niektoré newslettery boli nefunkčné, ale zdá sa, že by mali existovať. Niekto nám neposlal teda žiadne newslettery, hoci sme boli prihlásení a tak ďalej. Zaujímavé, že tí, ktorí najviac odosielajú tých newsletterov, tak teda konkrétne Lidl má dokonca 3 typy newsletterov, hoci sme sa prihlásili do jedného, dostávali sme a nielen newsletter od Lidla, ale aj z online e-shopu, aj z kuchyne Lidla. Čiže keď zvažujete možno
nejakú zmenu alebo prekopanie, tak je dobré si pozrieť, čo robia aj ostatní. Každý z vás sa tam zameriava na aj niečo iné. Všetci teda sa zameriavate na konkrétne akciové produkty, ktoré momentálne ponúkate, ale niektorí využívajú newsletter na informovanie aj o iných veciach alebo s iným cieľom. Tak, to sme my. Vidíme tým konzultantov, ktorí stojí za auditmi príležitosti, ktoré tvoríme. A aby som to teda zhrnula, tak za nás najväčšie príležitosti pre supermarkety v digitále je lokálny marketing, to znamená vyhľadávanie vašich lokálnych výrazov, prispôsobenie informácií o jednotlivých predajniach vo firemných profiloch. Ďalej je to získavanie teda už konkrétne organickej návštevnosti, či už aj z tých lokálnych vyhľadávaní, alebo aj z obsahu, ktorý tvoríte, a celkovo je to šírenie obsahu, ktorému venujete očividne veľmi veľa energie, ale nie všetci, alebo takmer nikto ho naozaj nešíri vo všetkých kanáloch na maximum. Čiže to sú za nás príležitosti a ja odovzdávam už slovo kolegovi. Ja som naspäť. Teším sa, že ste tu, drvia väčšina z vás ostali až doteraz. Časovo sme ešte plus minus OK. 30 minút plus diskusia, hoci to máme na 42 minút plus diskusia, ale počet otázok, ktorá tam je jedna, tak bohate stačí na to, teda aby sme to zodpovedali tento zvyšný čas. Ak máte nejaké ďalšie otázky, tak neváhajte položiť cez Slido, tak ako ste sa mohli zapájať do tých ankiet. Ja som na začiatku hovoril, že toto je ochutnávka. Ochutnávka z toho dôvodu, že my sme takí, ako sa to povie pri knihách, že niekto je, že, alebo v písaní, to už ani neviem, že niekto je grafoman, že strašne veľa píše alebo tak. No my sme pri dátach takýto maniaci, že vlastne pracujeme s veľkým množstvom dát, pretože nikdy nevieme, že čo z toho sa ukáže ako zaujímavé. Čiže bola to ochutnávka. Ak by ste mali niekto záujem o rozšírenú verziu tohto webináru pre vašu firmu, čiže s vypichnutím tých vecí špeciálne pre vás, tak hneď na ďalšom slajde uvidíte, že koľko by také niečo stálo. A bola by to verzia, ktorá by trvala dlhšie, dvakrát dlhšie, a všetky dáta by boli prispôsobené pre vašu značku, ktoré ste nevideli. A bolo by to online alebo fyzicky u vás vo firme. A ešte 3 termíny by sme stihli spraviť vo februári. Poplatok je podľa mňa skôr symbolický, zhruba 500 eur na to, že aká je za tým hodnota podľa môjho názoru. Otázka bola len jedna, ja som na ňu už odpovedal zatiaľ teda. Máte možnosť ich písať cez Slido a objavili by sa na obrazovke. A Miroslav sa pýtal na to, či máme dáta, aké miery prekliku alebo respektíve CTR majú notifikácie s akciovými katalógami, katalógy cez appku Stockart. Úprimne povedané, neviem vôbec, čo to je appka Stockart, ani tie ostatné veci v nej, čiže to nie je niečo, čomu sme sa venovali my. Ja viem, čo to je a nemáme také dáta. Čiže dáta viem, že nemáme, a tým pádom považujem túto otázku za zodpovedanú. Čiže keby ste ešte nejakú mali, máte ešte posledných pár sekúnd a pýta sa niekto, kto sa nepredstavil, nickname, nie je lepšie zákazníka priamo pritiahnuť na web, ak mu chceme ukázať leták? Ohľadne profilu predajne v My Business absolútny súhlas. Tak si sa môžeš na tú otázku odpovedať, prosím? Áno, je to určite cieľom a je to lepšie pritiahnuť ho na web. Ak to teda nebolo pochopené z tých slajdov, tak ma to mrzí, ale hej, najlepšie je svoje letáky ukazovať priamo na svojom webe. Tie cesty môžu byť rôzne, ale v ideálnom prípade by sa mali vyhnúť možno nejakým katalógovým zobrazovačom letákov. Áno, ja by som to len potvrdil, že my nehejtíme samozrejme žiadne spoločnosti, ktoré zobrazujú letáky supermarketov. Takisto majú svoju pridanú hodnotu, najmä spočíva v tom, že zobrazujú ich všetky tie letáky. To znamená, že keď niekto chce ísť nakupovať podľa akcií, tak na weboch, ako sú, neviem presne aké, napríklad Kimbino, tak asi nájde všetky tie možnosti, čiže pridaná hodnota tam nejaká je. V záujme každej značky je, aby na brandové vyhľadávania dokázal zobraziť vždycky vlastný obsah na vlastnom marketingovom kanáli. Čiže
napríklad web stránka alebo sociálna sieť. To znamená, že keď niekto hľadá vašu značku plus leták, úplne optimálne je, keď na prvej organickej pozícii sa dostane k vášmu webu. Keď tam bude na druhej, tretej, štvrtej, piatej niekde nejaký katalóg letákov, tak to vôbec neprekáža, ale vedzte, že ak tam kráľujú všelijaké katalógy alebo letákové weby, tak je to niečo podobné ako vlastne heureka pri e-shopoch, že ukrajujú ten potenciál tým supermarketom. Opäť tým, že viem, že tu máme veľa kolegov z firiem, ktorí aj tieto letákové weby spravujú, tak ich vôbec nehejtíme, len si myslíme, že supermarkety by sa mali snažiť si uhájiť svoju pozíciu v tomto. Takže otázku považujeme za odpovedanú. Keď niekto ešte máte, položte. Niekto písal aj cez chat na Zoome, to zodpovieme neskôr. Najprv prioritu majú pre nás otázky cez Slido. Čiže otázka ďalšia od Jakuba. Je podľa vás nejaká referencia z zahraničia, ktorá robí lokálny online dobre? EDK, neviem čo je presne, Žabka v Poľsku a podobne. Ja viem za seba povedať, že väčšina, tak to nepoviem, že väčšina, ale niektoré z vašich materských spoločností zo zahraničia sú na tom lepšie. Čiže keď si pozrieme napríklad nemecký Kaufland alebo nemecký Lidl, tak väčšinou polku z tých vecí, čo my tu pripomienkujeme, tak majú dobre správený. Horšie to je potom, že sa to nepresunie aj na ten slovenský trh, že vlastne to neadaptujete. A zároveň mám skúsenosti s tým, že veľa krát tieto veľké značky, že nemáte ani prístup k tým lokálnym profilom, že to je riadené centrálne zo zahraničia a tak ďalej, a tak ďalej. Čiže ja nemám žiadny príklad zo zahraničia, okrem tých, čo som spomenul, a Silvia, ty možno, že máš, povedz. Ja nemám. Dobre, tak nemáš ani ty. A ešte tu mám ďalšiu otázku. Ako by podľa vášho návrhu mala vyzerať optimálna práca s obsahom a šírenie obsahu, recepty a podobne? Tak môžeš si sa odpovedať. No, to je veľmi komplexná téma, je to záležito od konkrétnej stratégie, ale keď už raz tvoríte obsah, ktorý spracujete či už do textovej alebo videopodoby, alebo možno do nejakej ešte inej podoby, tak je vhodné ho naozaj šíriť rôznymi možnosťami, rôznymi kanálmi, ktoré sú relevantné a ktorými viete zasiahnuť tých ľudí v tej správnej chvíli, či už je to teda napríklad to organické vyhľadávanie, keď to niekto vyhľadáva a aktívne niečo také hľadá, alebo je to zaujímavý obsah pre sociálne siete, alebo je to vhodný obsah k ponuke do newslettera a tak ďalej, čiže to záleží od toho konkrétneho reťazca, od tej stratégie, ktorú robí. Ja to len potvrdím a podporím, že podľa mňa, že vy zvládate veľmi dobre, veľa z vás, tí, ktorí tvoríte nejaký obsah, tú ťažšiu časť toho, a to je ten obsah vytvoriť, lebo to je hrozne náročné, aj finančne, celé aj natočiť video, alebo nafotiť niečo pekne, alebo zmysluplný recept vymyslieť a tak ďalej, že tú hroznú ťažkú časť práce zvládate a keď príde na rad tá ľahká, to je šírenie toho obsahu, čo zvládajú aj marketingoví stážisti, viac menej šíriť napríklad cez sociálne siete, alebo juniorní ľudia, ktorí sa venujú SEO, ktorí dokážu upraviť ten obsah takým spôsobom, aby mal vôbec šancu sa umiestňovať v Google, keď to niekto hľadá, alebo na YouTube, keď to niekto hľadá, ten recept. Tak toto zanedbávate. Dobrá správa je, že nie ste vôbec jediný. Robí to tak väčšina firiem, ktorí robia obsahový marketing, že venujú veľa energie tvorbe toho obsahu, ale málo energie šíreniu toho obsahu. A máme tu ďalšiu otázku, ktorá znie. Spomínali ste, že v lokálnych profiloch chýbajú info o akciách, súťažiach. Vieme ich tam dostať aj bez reklamy, to znamená bez lokálnej kampane v Google Ads. To si dovolím odpovedať ja, ak dovolíš. A ja som na to najväčší odborník na Slovensku, bez preháňania. To je samozrejme vtip, ale venujem sa tomu trocha, takže viem, že dá sa tam dostať všetky tieto veci, ako sú akcie, súťaže aj bez reklamy, volá sa to príspevky v Google Business profiloch a je ich možné dokonca hromadne publikovať, máme na to riešenie, hromadne publikovať pre všetky predajne. Robíme to napríklad tak pre Slovnaft, čiže keď neviem, či aktuálne nám niečo takéto beží, ale ešte pred pár týždňami bežalo, čiže hromadná publikácia obsahu pre profily v Google mapách sa dá robiť. A je to relatívne jednoduché a rýchle.
Niekto sa pýta, či existuje nástroj, ako spravovať profily predajní na moja firma hromadne. Áno, existuje. Existujú veľmi drahé nástroje. Jeden z nich sa volá napríklad Uberall. Je to nejaký, myslím si, že nemecký alebo nejaký proste zahraničný nástroj, ktorý je veľmi drahý. My máme na to riešenie, ktoré je cenovo dostupné, čiže keď chcete vedieť viac, tak viete, kde nás máte, môžete kontaktovať. A ďalšia otázka k tomu obsahu. Čo teda konkrétne urobiť, aby sa výsledky vyhľadávania napríklad pre tú avokádovú nátierku zobrazovali prioritne na weby reťazcov, nie na varechu? Čo si myslíš, Sisa? Čo treba robiť? Tak neviem, o ktorom konkrétne recepte sa bavíme, ale pri niektorých jednak už ten samotný názov nezodpovedal tomu kľúčovému slovu. A možno tam chýbajú nejaké sociálne signály alebo lepší popis, celkovo optimalizácia toho obsahu, ale keby ste chceli sa o tom konkrétnejšie a detailnejšie pobaviť pre nejaké konkrétne obsahy, tak radi to urobíme, ale asi to bude lepšie osobne alebo teda na samostatnom stretnutí. Ja by som doplnil také obľúbené, čo máme my pri tom, ako sa dostať na prvé miesto v Google na čokoľvek, tak je vytvoriť 10-krát lepší obsah, ako má konkurencia. Keby ste si mysleli, že to je niečo hrozne ťažké, tak to nie je až taká pravda, ale keď už ho tvoríte, tak urobiť ho tak, že bude 10-krát lepší, ako má varecha, nie je až taký problém. Len treba vedieť, že čím sa má odlišovať. To znamená, že pri receptoch napríklad tým, že tam existuje video. Ale za pár sekúnd vám do chatu dám link na našu prípadovú štúdiu pre baliárne obchodu Poprad, ktorí vyrábajú popradskú kávu a popradský čaj, ktorí sa umiestňujú v Google na prvej pozícii na takmer všetky kľúčové slova, ktoré súvisia s kávou alebo bylinkami alebo čajmi, čiže tam sa môžete inšpirovať. Takže toto k tejto otázke, ešte tu pribudli ďalšie. Tí, čo už nemáte čas, tak neváhajte sa odpojiť. My vám pošleme záznam, ako som vám slúbil, aj keby ste nechceli. A ešte máme otázku, či majú v marketingu supermarketov pri tej šírke ponuky, ktorú majú miesto aj influenceri. Čo si myslíš, Sisa? Ja nie som úplne odborníčka na influencerov, takže neviem na toto odpovedať. Ja si myslím, že majú, vy ste to tam v tých prioritách na začiatku pri tej jednej z anket, čo sme tu mali, tak ste dali influencerov niekde do druhej polovice. Asi ako všade majú miesto influencery. Podľa mňa by som tu volil influencerov, ktorí zodpovedajú tým najčastejším návštevníkom obchodných reťazcov alebo obchodov všeobecne. Čiže možno by som volil influencerov, ktorí dokážu zasiahnuť ľudí nad 40 rokov napríklad. To môže byť celkom zaujímavé, netradičné. Spomínali ste, že obchody by sa mali vyhnúť zobrazovaniu letákov na letákových weboch. Nie, ale aj toto pre nich spôsob propagácie. Opravím to, nespomínali sme sa, že sa majú vyhnúť. Akurát nemajú odchádzať bez boja, čiže letákové weby majú samozrejme svoje opodstatnenie, keď sú užitočné pre ľudí, ktorí idú nakupovať vyslovene podľa zliav, že sú nie sú nejaký extra lojálny jednej značke. A čiže opodstatnenie majú, ale super by bolo, ja keby som bol na marketingu v jednej z vašich spoločností, napríklad v Coop Jednota, tak by som urobil všetko preto, aby na vyhľadávanie Coop Leták alebo Coop Jednota Leták bol môj web prvý v organickom vyhľadávaní. Druhý nech je už ktokoľvek, ale prvý chcem byť ja, lebo to je moje kľúčové slovo, moje brandové kľúčové slovo a chcem tam byť na prvom mieste. Mali sme tu ešte jednu otázku, ktorá bola v čete a Janka Pavlovičová sa pýtala na konkrétny príklad lokálneho marketingu. Lokálny marketing, jeho hlavný cieľ je, aby ľudia chodili nakupovať do predajní, do kamenných predajní, čiže to je to hlavné zameranie a konkrétny príklad lokálneho marketingu je nedávať ľuďom prekážky, pokiaľ hľadajú napríklad vaše obchody v konkrétnom meste, povedzme Revúca, tak nedávať ľuďom prekážky, aby nevedeli nájsť presnú predajňu, aby nesedeli otváracie hodiny, ale naopak urobiť všetko preto, aby vaša značka bola rovnako chrumkavá aj pri lokálnych vyhľadávaniach značka spojení s akýmkoľvek mestom alebo obcov na Slovensku, kde už len pôsobíte, aby ste boli rovnako inovatívni a chrumkaví, ako ste chrumkaví v televízii a zákaznícka skúsenosť ostala taká istá, aby ste leták dávali pred oči aj ľuďom, ktorí ho nedostávajú do schránky alebo si ho neberú proaktívne z obchodu. Takže to je konkrétny príklad lokálneho marketingu. Žiadne ďalšie otázky nemáme, my sa s vami lúčime. Ďakujeme za pozornosť. Dneska sa zaregistrovalo zhruba 100 ľudí, čo je pre nás veľmi dobré číslo. A tak, ako to býva zvykom, zhruba 2/3 sa aj reálne pripojili a väčšina z vás ste vydržali až do konca, čiže slúbili sme, pošleme.
záznam, prezentáciu a keď budete chcieť, aby sme vám toto odprezentovali u vás vo firme v rozšírenej verzii, nielen ako ochutnávku, tak nás neváhajte kontaktovať. Ďakujeme za pozornosť. Ďakujeme.